Minuloročný víťaz 4. ligy skupiny Sever sa pomaly, ale iste rozbieha do svojich majstrovských obrátok. Hovoríme o našom futbalovom Bčku, ktoré hostilo mladý, ale ambiciózny tím zo Soli. Nebolo to jednoduché stretnutie. V súboji so Soľou, ktorá bola momentálne druhá v tabulke a naši Orli mali o zápas menej, sa Poprad snažil presadiť od prvej minúty. Domáci vymýšľali, kombinovali, Soľ sa sústredila v úvode hlavne na bránenie. Škoda, že Mário Trop mieril nad. Vyskytli sa aj situácie, ktoré naznačovali možnosti domácich, až akcia v 12. minúte povedala najviac. Peknú loptu zľava vyriešil kapitán Mičko. Petro v bráne hostí mohol len prizerať. Po faule sme kopali priamy kop. Medak sa rozhodol pre priamu strelu. Šla nad. V jednom z mála rýchlych protiútokov to takmer vyšlo hosťom. Turcovský si pekne nabehol, ale vyrovnať skóre sa mu nepodarilo. Poprad sa snažil tvoriť, ale výsledkom bola iba Medakova strela vedľa. Územná i herná prevaha domácich nič neprinesla, a to dlhé minúty. Niekoľko sľubných momentov skončilo podobne. Aj na druhej strane pokusy nevychádzali. Soľania dotiahli akciu na hranicu 16, ale Komiaty svojich spoluhráčov sklamal. V 39. minúte riešil náš Straka Komiatého a v zápäti z protiútoku dokázali Orly udrieť. Na 2-0 zvyšoval Urbanič. Pekný gól a o minútu bol v šanci Mičko, škoda jeho hlavičky. Ale stav 2-0 v prvom polčase spravodlivo vyjadroval pomery v úvodnej 45 minútovke. Polčas zakončil Lungu hlavičkou vedľa. Po obrátke prvú príležitosť si vystreliť mal Komiaty. Bránku domáci však výraz neminul. Janie na ihrisku bolo podobné ako v úvode. Poprad neúspešne tlačil, čo bolo najviac vidieť v koncovke. Orly to mali v rukách a sústavne tlačili. Soľ strelala góly, v 58. minúte dostal Komiaty prihrávku do behu a dokázali ju zužitkovať. Znížil tak na 2-1. Chcelo to adekvátnu odpoveď, preto je škoda, že Učíková hlavička šla nad. Bola príležitosť zvýšiť na 3-1, zo pár sekúnd bolo pred Petrovou bránkou rušno, ale Medak gól nedal. Dobíjanie solianskej bránky pokračovalo hlavičkou Ujčíka, ktorá len tesne minula bránku. Už presnejšie mieril v 82. minúte Urbanič. Nikým neohrozovaný umiestnil loptu za Petrov chrbát. Poprad tak vyjadril prevahu, ktorú v týchto fázach jednoznačne mal. Čo z toho, keď to v zadných radoch Popradu zaškrípalo a Komiaty mal otvorenú cestu do bránky. Tesne pred záverom, teda 3-2. Veľa nechýbalo a Soľ mohla vyrovnať. Nestalo sa, keď Turcovský poslal loptu pozdĺž bránky von. Výsledok 3-2 potešil, hra ani tak veľmi nie. Prvý polčas sme boli jasne lepší, v podstate super, došiel s 10 hráčmi, bránil vlastnú polovicu. My sme sa presadili dvakrát 2-0 polčas spokojnosť. Len druhý polčas sme začali katastrofálne, hráči sa uspokojili. V strede pola sme strátili nenormálne veľa prihrávkami zlými. Súper sa dostal z jednej šance do gólu a začala nervozita. V podstate som rád, že sme ten zápas zvládli a že sme ho vyhrali, lebo ten druhý polčas bol zlý.